Takže čau, dnes všetko v tomto videu sme pri ďalších FIFA 23 líkoch pred La Liga Team of the Season. Dneska tu máme celý oznamený La Liga Team of the Season, proste už oficiálne staty pri väčšine hráčov, ak nie všetkých. Čiže všetko už vieme, už vieme kto bude v La Liga Toc a vieme aj ich oficiálne staty. Keďže, čo sa stalo, ak neviete, tak si chodite pozrieť videu na mojom treťom kanáli Fuzzy Clips, ktoré bolo dneska ráno chodte si to kúknúť, v krátkosti čo sa stalo, tak padali v pekoch, proste sú zase v pekoch, jednoducho to je dosrala, sú v pekoch a podľa toho vieme už normálne priamo z hry, staty, ratingy a tak ďalej väčšiny hráčov. Takže hovorím, chodte keď tak čeknúť Fuzzy Clips video, aby ste boli v obraze a potom sa vráte ku tomuto, kde si to ideme všetko detaľnejšie rozobrať. Čiže, máme to začiatok ešte nejaké tie líky, čiže vedeli sme, že Prime Ronaldinho bude mať SBCčku, Prime Ronaldy budeme mať SBC a okrem toho budeme mať aj Food Birthday Puškaša v SBC. Jo? To som tuším v minulom videu ešte nemal. Čiže vieme, že Puškaš bude v SBC um, ako Food Day karta. Už dosť krešol a to bude tiež ďalšia kvalitná SBC okrem Prime Ronaldyňa, ktorý tiež už riadne krešol kvôli tomu líku. Čiže Prime Dino tiež krešol, jo? bude v SBC. No a potom ďalej, koho som videl líknutého, tuším, že u FIFA Trading Romania, ak sa nemýlim. Uh, poďme sa pozrieť najprv na šerifa. Šerif ešte líkol jednu vec a to je konkrétne tento, tento tu Moments Kieliny. Toc Moments Kieliny bude v MLS Team of the Season. Asi bude padať v pekoch, odhadujeme, nepísal tu SBC ani nič také, takže tak. Každopádne, čo ma zaujíma, tak je FIFA Trading Romania, lebo tam ešte tuším boli nejaké ikon SBCčky, ktoré som zabudol spomenúť. Čiže, um, La Liga Tots comes with a lot of great news. Daily login upgrade will return soon. Čiže budeme mať znovu nový daily login upgrade, tak ako sme mali predtým. Tí, čo ste to už splnili, tak proste väčšina ľudí už to má splnené, ak ste to nejako veľmi nevynechali. Takže budeme mať nový daily login upgrade s novými odmenami v Objectives a tak ďalej znovu. No, ďalej, kto bol líchnutý ako Toty Icon SBC počas La Ligi, tak je Toty Icon. Uh, makelele, jo? Makelele uh, tiež celkom v pohode karta, bude asi lacný, už teraz tuším dosť krešol, 200 tisíc, ale tiež karta, ktorá akože ťa nenaštve, že bude v SBC. Rozhodne sa niekomu ešte môže zísať, potrebuje nejakú ikonu, francúzske linky dobré, sdz stále solidné, takže Makelele tiež bude celkom v pohode SBCčka počas uh, La Toc. Puškaša máme líknutého a okrem toho som ešte videl niekde líknutého Kúmana, ale to už sme tuším rozobrali aj v minulom videu. Jo? Aj Kúman bol líknutý ako SBCčka, Food Day konkrétne. Takže to sú zatiaľ tuším 4 ajkon hráči, ktorých vieme, že budú v SBC. Predpokladám, že by ich malo byť teda 7, keďže písali, že budú to Daily icon SBC, takže ešte nejaký traja, odhadujem možno ešte nejaký Kassia, Shaví, niečo na ten spôsob. Uvidíme, uvidíme. Každopádne ja sa veľmi teším na toho Prime, dynia, dynia minimálne a prípadne aj ten Puškaš môže byť dosť zaujímavá SBCčka na taký dlhodobejší grind. Čiže to je všetko v rámci takých líkov. Ešte okrem toho tu máme polikovaných pár MLS hráčov, Glesness a Blake Team of the Season. Almada a Carlos Veja bude mať Team of the Season kartu, Ferreira a Driusy, Wagner, Muchtar a myslím, že Insigne ho sme videli v minulom videu, že bude, že bude v Team of the Season, bol líknutý a tuším, že on bude v Objectives, ak sa nemýlim ten Insigne, takže to bude celkom nice. Takže to je tak v rámci MLS Toc, asi všetko. No a my si poďme teraz pozrieť tu La Liga Team of the Season. Takže takto vyzerá celý La Liga Toc. Terstegen, Balde, Garcia, Kunde, Militao, Molina, Merino. Pedri, Valverde, Vejga, Modrič, Griezmann, Levandovský, Benzema, Vinicius Junior a ako Moments karty Galán, Lorente, Fekir, ako SBC karty Castellanos, Rafinha a ako Objective karty Carrasco, flashback, v objektív by mal byť a potom tento tu Pau Torres a Isi podľa mňa táto dvojica hráčov by som typoval, že bude za, ako som už hovoril minule, keď sme sa na to pozerali, tak môj typ by bol, že to bude za zaplnenie SBC čiek. Tak ako sme mali počas prém toho Mytomu a Palhyňu, tak osobne si myslím, keďže budeme mať až troch La Liga objektív hráčov, tak podľa mňa Karasko vyjde v piatok a títo podľa mňa vyjdú nejak cez víkend a v pondelok to budeš môcť splniť pomocou tých upgradeov. To by bol môj typ, uvidíme, či sa milím, to by bol môj typ, lebo traja Objective hráči, to je fakt proste veľa. Takže to si myslím, že spravia. Teším sa na Rafinu v SBC, Castellanos bude v SBC, Moment karty tieto a toto sú TOTS karty, ktoré sú v pekoch, jo. Čiže poďme sa pozrieť na oficiálne staty, ktoré vlastne vieme pomocou toho, že padali v pekoch. Už neviem, či to už fixli, či ešte stále padajú alebo nie. Každopádne. Chavi Galan vyzerá takto. Toto je Chavi Galan, jeho Team of the Season Moments verzia s 94 pace, 93 dribblingom, 66 stelami, 86 obranou, 89 prihávkami a 89 fyzickou silou. Náhodou pro mňa vyzerá veľmi, veľmi fajn, veľmi dobrý davý obranca. Ďalej, Nabil Fekir, tiež ako Moments karta, čo sme si akurát ukazovali. 91 rating, 90 pace, 92 dribbling, 90 strelí, 44 obrana, 92 popíhavky a 89 fyzická sila. Ďalej potom Lorente, tretia moments karta a tento vyzerá samozrejme veľmi dobre tuším, že oproti fantasy karte je to plus dvojka má 95 pace, 91 dribbling 87 strely, 90 obranu 90 prihravky a 89 fyzickú silu, takže dosť nabombené no a poďme sa presunúť na nejaké tie team of the season karty, takže David Garcia 90 ratings, 86 pace, 86 driblingom, 50 strelami, 93 obranou 83 prihravkami, 92 fyzickou silou Molina, 92 rating uh, s 95 pace, 91 driblingom, 82 strelami, 89 obranou, 86 prihrávky, 89 fyzická sila, veľmi kvalitný pravý obranca. Potom tento tu Gabri Vega, tiež náhodou vyzerá celkom pohodičke, 92 rating, 92 pace, 94 dribbling, 90 strely, 76 obrana, 91 prihrávky a 88 fyzická sila, možno taký trošku cheap Pedri, niečo na ten spôsob vyzerá v pohode. A potom tu máme aj Baldeho, z Barcelony, 93 rating, 96 pace, 95 dribbling, 65 strely, 88 obrana, 90 prichávky, 83 fyzická sila, tiež dosť kvalitný krajný obránca v La Liga Toc, čiže to je všetko v rámci tohto, ešte tu máme Valverdeho vedľa neho, Federico Valverde 93 rating, s 94 pace, 92 dribblingom, 85 strelami, 89 obranou, 91 prichávkami a 91 fyzickou silou. No a ďalej, keď sa pozrieme, tak máme tu Julesa Kundeho, ktorý je vraj teda SOčko, čo ma celkom prekvapuje. Uh, osobne si myslím, že minimálne bude mať ako druhú pozíciu POčko. Ja som osobne čakal, že mu dajú PO a SO bude jeho sekundárna pozícia. Ale zaujímavé, to je vlastne jedno, ak bude mať to POčko ako druhú pozíciu, tak chápeš, tak či tak, to bude dávať zmysel potom, keďže väčšinou sezóny hral proste na POčku. 92 pace, 84 dribbling, 53 strely, 94 obrana, 78 príhavky a 89 fyzická sila. Vyzerá veľmi kvalitne ako SOčko, aj, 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 aj ako defenzívne PO očko uh, bude určite dobrý. Defenzívny okrajný uh, krajný obranca tiež úplne v pohodičke. Merino náhodou vyzerá veľmi dobre. Očakávam, že bude asi relatívne lacný, keďže je to proste Merino, ale vyzerá veľmi dobre. 93 rating, 87 pace, 92 dribbling, 82 strely, 92 obrana, 93 príhavky a 93 fyzická sila. Veľmi kvalitná karta. Neviem, prečo ho toľko pobustili. Nemá náhodou nejakú... Nie, on mal... Iba túto rule breakers, takže dostali proste, dostal veľmi pekný upgrade, veľmi pekne ho pobustili. No tu máme Ter Stegena s 93 ratingom, 92 diving, 96 reflexy, 91 handling, 53 rýchlosť, 94 výkopy, 91 uh, positioning. Potom Eder Militao, e, vieme jeho staty, tuto to na tejto fotke není z nejakého dôvodu, každopádne keď si to vyhľadám, tak by sme to mali nájsť, lebo bolo to niekde, len na tejto fotke to z nejakého dôvodu týpek nemá, jo, ja som to videl už, um, toto je to od Militao. Uh, je o jeden rating vyšší ako jeho Toty, o jeden viac pace má ako Toty, o jeden lepšie strely, o jeden lepšie prihrávky, o dva lepší dribling, o dva lepšiu obranu a o jeden lepšiu fyzickú silu. Takže je 90 rating ešte lepší ako jeho Toty, vyzerá absolútne na bombene. Potom ďalej tu máme Antoana Griezmana s 94 ratingom, 95 pace, 94 dribling, 92 strely, 72 obrana, čo je celkom nice, čiže ho môžeš reálne zahrať aj nejaké ako, ako také ofenzívne EZ, keď mu dáš nejakú skálu alebo dá čo. O 93 vrihavky a 88 fyzická sila, snaď dostane aspoň pevíčkové skiry a štvoríčkov foot, to by bolo super. No a potom pokračujeme ďalej, kde máme Pedriho 95 rating uh, z 92 pace, 95 driblingom, 83 strely, 83 obrana, 92 prihavky a 89 fyzická sila. Osobne sa očakáva, e, osobne očakávam, že bude mať pevíčkové skiry aj foot, keďže na loading screen je ez s pevíčkou foot a pevíčkovými skillmi, nemyslím si, že to bude niekto iný. Pedri už mal kartu, ktorá mala 4-5, mal kartu, ktorá mala 5-4, takže asi reálne Pedri bude mať 5-5, čo bude absolútna paráda. Vedľa neho vidíme Viniciusa Juniora, ktorý má 95 ratings, 99 pace, 98 dribblingom, 90 strelami, 41 obrana, 89 prihrávky a 81 fyzická sila. Absolutne neuveriteľná karta, dáš mu asi Dead Eye asi vybavený, fakt vyzerá neuveriteľne. Karim Benzema z nejakého dôvodu inak ešte nevieme, ako vyzerá. Karim Benzema nevieme, ako vyzerá, očividne nikomu proste nepadol. Uh, nikde, nikde som ho nenašiel ani na Twitteri, nikto ho očividne nemal v peku, takže neviem, či je tak zácný, alebo jej proste nejak nedala do pekov. Neviem, Neviem, čo sa s tým stalo, každopádne Benzemu nevieme. Očakáva sa teraz nejaký 97 rating, pravdepodobne odhadujeme, um, možno 96, uvidíme. A vyzerá na loading screen, keďže je center forward, tak bude mať PV-čkové a štvoridičkový výfuk, čo ma celkom prekvapilo. Antoine Griezmann je vlastne, tuším, hroťák, ak sa nemýlim. Antoine Griezmann, jo, on je hroťák, takže reálne Karim Benzema oproti jeho TOTY verzii, táto verzia dostane PV-čkové a štvoridičkový výfuk, pravdepodobne. Potom tu máme ešte Luku Modriča s 97 ratingom, takže lepšie ako jeho Team of the Year, uh, 97, uh, 97 rýchlosť, 99 dribling, 87 strely, 86 obrana, 99 prihrávky, 86 fyzická sila, takže hovorím ešte lepšie ako jeho TOTY, to isté ako s Militaum, takže veľmi pekný upgrade. No a potom tu máme na záver Roberta Levandovského, aktuálne najlepšieho ostrelca v La Lige. 97 rating, s 95, s 93 driblingom, 99 strelami, 51 obranou, 86 prihavky a 90 fyzická sila. Čiže osobne by som očakával na Levandovskom, že možno budú dajú nejakú tú pevičkou Food, uvidíme. Každopádne toto je celý La Liga Team of the Season, takže jediný, u komho nevieme ešte ratingy a staty konkrétne, tak sú, tak je tuším Karim Benzema. Každopádne u ostatných to je známe podľa toho, že proste padali, lomeno padajú v pekoch. Tuším, že padajú iba v tých toc pekoch, proste iba v peku, ktorý bol z Objectives za tie daily loginy, tam, kde proste sú, že iba toc hráči, tak tam tuším padajú. Myslím, že v iných pekoch nie sú získateľné, myslím, že na markete ich nenájdeš, lebo proste nie, neboli nikdy v 3 pekoch. Ak sa nemrím, tak tie karty padajú iba tých tot spekoch. Proste z nejakého dôvodu ich pridali ako keby do tot pekov špeciálnych, proste kde sú iba toc hráči. Takže stadial to proste vieme. každopádne Benzemu som zatiaľ nikde nevidel. Ostatní hráči už vidíme staty aj všetko. Takže určite mi dajte vedieť v komentároch, čo si myslíte o La Liga Team of the Season, čo si myslíte o o, o, o ich ratingoch, statoch, či je to fair a tak ďalej. Dajte vedieť určite. No a potom bližšie na skilly, weak food a in-game staty a tak ďalej sa samozrejme pozrieme zajtra o 19.00, keď už samozrejme vyjdu. Každopane, veľmi zaujímavé, je to opäť pokazila. No a a toľko asi k tomu, takže určite sem šupný like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre viac mnoho kontentu, vidíme sa pravdepodobne dneska o 19.00, ja sa s vami lúčim a čaute ľudia!